prichádza pokračovanie úspešného seriálu pre najmocnejší národ bojovníkov. Bohovia sa mýlia. Nie, bohovia sa nikdy nemýlia. Sa vojna nikdy neskončí. Chcem, aby niekto tieto spory raz za navždy ukončil. Ale najslávnejší Viking Ragnar Lodbrok má veľký sen. To mesto je zrejme nedobytné. Útok na Paríž. Pocítia ňu bohov. Som odhodlaný neopustiť mesto. Výpravná tretia séria Vikingovia. V stredu o 23. na Pluske.